už úplne budete rozumieť. Ako som zistil za posledné dní. Stojíte v rade. Odkiaľ si? Z Dolného Kubína. Počúvaj, vieš čo bude tvojou úlohou? Budeš utekať rovno tu od Toma ku Fixovi. Fixu zakývaj. No a Jerry ťa bude chytať do svojho mesta. Rovno, nie tam, rovno. Dobre, vy ostatní stojte, nerobte nič. Dobre, priprav sa. A? Peč! Výborne, tak to rovno treba prikať. Super. Dobre teda, ty si odkiaľ. Ty je z Dolného Kubína, ako sa voláš? Jakub, teší ma, ja som tiež Jakub. Ahoj, počúvaj, Kubo, budeš utekať rovno tam ku Fixovi, ako bežal tvoj kamarát. Dobre? Dostaneš teraz takú masáž, aby si bol uvoľnený. No dobre, Laco je pripravené, tuto Kubo je tiež pripravený, tak utekaj! Bol tam Laco, len sa jak vyčítal. Detka, poďme troška dozadu. 2 kroky dozadu, 2 veľké kroky, raz, 2, aj ty môj pekný, áno. Ešte, výborne. Tu bude čiara, startovacia. Ty si odkiaľ? Kasper z Polsky, dobre. To by bolo hneď jasné podľa výrazu tváre. Dobre, tak Kasper z Polsky, přigotovaný, utekaj! Výborne! Kaspera sme si videli, a ty si čo, z Polska, zo Slovenska, z Česka? Polský, tvoje najmie? Ako? Adrian. Ale Tom, fuj! Mal si sa najesť pred vystúpením. Dobre, Adrian, přigotovaný? Adrian je přigotovaný, Laco pripravené, tak bež! Hej, skvelé! Aj Adriana sme si videli, no a ty odkiaľ? Z Polsky? Tak, a tvoje najmie? Damian, také skvelé opieratko. No dobre, tak, Damian. Chvíľočku, stoj, počkaj, keď si Jerry napravil Laco. A vidíš, Jerry, veď ja sa ťa opýtam, ja som úplne zabudol. Počúvaj, prečo si nezobral vlastné kravy, keď ja ti musím ďalšie zháňať? No ale Jerry, tak toto si pokazil. No, aj. Dobre, Damian, pripravený? Pripravený, Laco je pripravené. Tak, utekaj! Nevedí, Damian! No, vidíš, veďal si do piesku. Tvoje meno? Šimon, odkiaľ si? Kde? Česka, on je tiež Česka, no, počúvaj, rovno, dobre, ku Fixovi, nie tam doľava nie, vám to všetkých ťaha doľava, čo ste lavičiari, všetci, alebo čo? Poď, nakresli čiaru, kým si Jerry pripraví Laco. Áno, a decka, končíme beh pri Fixovi, ďalej už nebežte. Ešte, stačí. Dobre, priprav sa, Šimon, a utekaj! Ahoj, odkiaľ si? Polský, daj mi tvoje. Šemek Polský. Tu po tejto čiare bude utekať statný mladý bík, teda z Polska, drž ho poriadne, aby nám neušiel. Kým si Jerry napraví Laco? Čo s tým robíš, preboha? Divoký, dobre, utekaj! Bež! Tohle Jerryho radosť poprosíme vrátiť k obu. Dobre, Tom, ty ho zoberej, ja idem za touto slečnou. Odkiaľ si? Česka, a tvoje meno? Valentína, dobre, takže Valentína je tu. Tom, fuj. Aj ona hovorí, že fuj. Počúvaj, ty im vyberať trošky nejaké tam do rukava, Tom, alebo tu si môžeš potom utrieť. Dobre, Česka, pripravená, krásna, sympatická, vysmiatá jalovička, usmej sa. Dobre, utekaj! Ahoj! Ako sa voláš? Tvoje meno?
Adrianka? Adrianka, ty si zo Slovenska či z Česka? Česká, dobre, Adrianka z Čiech, posledné teliatko. Jerry, ty priprav Laco, potom aspoň také na mňa kývni, to je znamenie, aby sme teda vedeli, kedy môžeme Adrianku vypustiť. OK, Adrianka, utekaj! Späť! Adrianka, nebeží. Super! Adrianka, skoro dostala vyncieť za krk. Dámy a páni, to bol najlepší koncert v divokom zárodu Snowboy Jerry. Dobre teda.